Je tu s nami aj Rišo Varga, reprezentant Slovenska v triatlone. Budem sa snažiť. Ani si mi nedal šancu. Neviem, Luky, pôjdeme na pivo zatiaľ. Ale... Chalani, jak vám teraz tie prsty nejdu? Hlava na mňa ide asi. Ale Rišo to dobre ukázal. Ja mu ďakujem, nebol som si istý, ale keď som ho videl, už to vedel. Ja som chcel poradiť. Rišo si ťa vychutnal normálne. Ja len sledujem. Čo už? Riskuj špeciál. V piatok o 15.40 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.